Ahoj, zlato, tu je mamička. Ahoj. Dáš mi ocka? Áno, oci. Haló. Kristýnka, daj mi ocka, prosím ťa. A prečo? Ja ti chcem niečo povedať. Niečo som nakreslila. Aha. Áno. A čo si mi o tom chcela povedať? Počkaj, mami, ja si to prinesiem. Haló. Tak a teraz mi už dáš ocka? Nie, ocko si myslí, že by som mala nosiť čiapku. Ocko má pravdu, keď je vonku zima, tak musíš mať čiap. Ale už mám 3 roky. Aj keď už máš 3. No. Oci. Mať deti je úžasné, aj keď niekedy trochu vyčerpávajúce. Sama mám 4 a keď si spomeniem na svoje prvé dieťa a tie začiatky, zrazu máte zodpovednosť za takého drobčeka. Úplne rozumiem tomu, že si mladí rodičia pripadajú bezradní, ako to všetko naraz zvládnuť. Keď sa dieťatko po 9 mesiacoch čakania narodí, začína sa veľké dobrodružstvo. Dobrodružstvo nového života. Samozrejme, tým sa zmení celý váš život. Teraz je tu váš prvorodený. A všetko ste jednoducho dopredu naplánovať nemohli. Mladí rodičia tak majú často zmiešané pocity. Obrovské šťastie strieda rovnako veľká neistota. Aj keď dieťatko rastie v prvých týždňoch naozaj rýchlo, mnohé fyziologické funkcie ešte nie sú úplne vyvinuté. Najmä pokožka novorodencov je v prvých mesiacoch veľmi citlivá a zraniteľná. Rovnako ako imunitný systém, aj pokožka sa iba utvára, takže ešte úplne neplní svoju ochrannú funkciu. U dojčiat sú vrchné vrstvy kože tenšie než u dospelých. Preto ešte nedostatočne chránia proti slnečnému žiareniu, chladu a baktériám. Ochrana proti týmto vplyvom je plne aktívna až oveľa neskôr. Taká obrovská zodpovednosť. Niet divu, že sa rodičia občas cítia vyčerpaní. Našťastie sú tu odborníci, ako napríklad pôrodné asistentky. Tie sú pravým požehnaním, sú trpezlivé, skúsené a vedia si poradiť v každej situácii. Najdôležitejšou prvou lekciou je výmena plienky. Budete potrebovať jemné čistiace obrúsky, plienky a špeciálny krém na detské zadočky. Veľmi dôležitá je tiež nepriepustná podložka. Takmer každé miesto sa môže ľahko premeniť na prebaľovací pultík. Položte na stôl najskôr podložku a potom opatrne bábätko. Jedna ruka podopiera hlavičku a rameno, druhá ho drží pod chrbtom. A sme pripravení na prvú lekciu prebaľovania. Niet divu, že otecko prichádza s fotoaparátom. Všetky dôležité okamihy je potrebné zachytiť. A tiež tie najkrajšie, samozrejme. Teraz rozlepte plienku. Neponáhľajte sa. Pekne v pokoji. Príliš rýchle pohyby môžu dieťatko vyľakať. Vezmite čistiaci obrúsok. A jemne bábätko otrite najprv vpredu a potom zadoček. Ak máte chlapčeka, môžete ho otierať zozadu dopredu, ale dievčatká vždy len spredu dozadu a pozorne každý záhyb. A teraz ešte na dobre vysušený zadoček naneste krém proti zapareninám. Tým ochránite detskú pokožku proti začervenaniu a vlhkosti.
Ale pozor, nedvíhajte nožičky, aby ste sa k zadočku dostali. Pekne bábätko obráťte na bok. Zalepte čistú plienku a môžete začať s obliekaním. Nie je to také ťažké, však? Lenže ako sa zdá, čoskoro bude potrebná nová plienka. V tom prípade vás čaká celá procedúra znova. A ak vás dobrá nálada neopustí ani po tretí krát, môžete sa pokladať za experta v prebaľovaní. Narodenie prvého dieťaťa znamená veľkú zmenu. Ale či už tomu veríte alebo nie, časom sa všetko urovná a vy si zvyknete na nový rytmus. Mne to trvalo takmer 2 týždne. A keď si nakoniec nájdete čas aj na rozbalenie všetkých darčekov, ktoré ste dostali k narodeniu vášho dieťatka, bude to najnáročnejšie už za vami. Spoznáte tiež, že všetky tie kúsky oblečenia sú nielen roztomilé, ale aj veľmi dôležité. Bábätko prechladne oveľa rýchlejšie ako dospelí. Keď my už beháme v tielku, ono ešte stále potrebuje tričko s dlhým rukávom. A v letnom období má oblečenie ďalšiu dôležitú funkciu. Chráni pred nebezpečným UV žiarením. Lekári odporúčajú v prvom roku života vôbec nevystavovať dieťa priamému slnku. A dokonca aj v tieni je potrebné chrániť ho vhodným oblečením a detským opaľovacím krémom s vysokým ochranným faktorom. Kúpanie je pre bábätko zážitkom plným radosti a potešenia. Voda by nemala byť teplejšia ako 37 stupňov. Ak ste si istí, že má voda správnu teplotu, ponorte bábätko opatrne do vaničky, naplnenej tak do polovice. Počas celého kúpania podopierajte dieťatku hlavičku. Palcom a ukazovákom pridržiavajte nadlaktie. Tak sa nemôže nič stať. Väčšinou sú bábätká vlastne čisté. Takže je len na vás, či použijete aj detské mydlo. Zvyčajne to ale nie je nutné. Jemne omyte tvár a vlásky mäkkou žinkou alebo len rukou. Deti rady špliechajú, ale vydesí ich, keď sa im kvapky dostanú do očí. Opatrne mu osušte tvár, kým sa pustí do plaču.